Kiska sa hneď pána Chrobáka začala vypytovať, ako sa to stalo. Pán Chrobák jej pripadal veľmi elegantný a veľmi pekný, takže úplne zabudla na svoje fúziky a premýšľala, ako by mu mohla pomôcť. Chvíľočku počkajte, skúsim vám na nožičky fúkať teplý vzduch. Možno ľad povolí. Napadlo Kiske a začala hneď na ľad dýchať. Ale nožičky nepovolili. Ach, čo si len ja počnem, bedoval Chrobák. A zda keby tu bolo niečo dosť tvrdé, ľad je ešte tenký, išiel by rozbiť a mňa tak vyslobodiť. Kiska zaváhala. Vedela, že má pri okraji studničky skrytý ten krásny sklenený korálik. Určite by bol dosť tvrdý, aby ľad rozbil. Ale keď on bol predsa taký krásny, nechcela oň prísť. Stačilo iba jeden pohľad na sklesnutého pána Chrobáka a bolo jej jasné, že čo musí urobiť. Pripravte sa, pán Anton. Keď ľad rozbijem, musíte rýchlo uskočiť do bezpečia, aby ste si nenamočili krovky. Varovala ho. Potom zobrala korálik do oboch labiek, zdvihla ho tak vysoko, ako on dokázala a celou silou. Bum! V ľade to prasklo, ale nepovolil. Bum! Bum! Udrala Kiska znovu. A nakoniec bum, bum, bác, prásk, ľad a aj korálik sa rozbili na 1000 kúskov. Anton Chrobák uvoľnil svoje nožičky a obaja s Kiskou rýchlo odskočili na kraj studničky. To bola úľava. Obaja sa od radosti rozosmiali a začali skákať a tancovať v snehu. Preveľmi vám ďakujem, šľachetná záchrankyňa, uklonil sa Anton myšičke. Nie je za čo, rada som vám pomohla, odvetila Kiska. Potom jej ale došlo, že už sa mala dávno vydať na cestu domov. Na batôštek s ihličím a pierkami si ani nespomenula a rozbehla sa k nore. Ako sa tam blížila, už na ňu od vchodu veselo mávali Hryska a Ryska.